Dobrý deň, vážení snookeroví priatelia. Vítam vás pri žrebovaní dvojíc na Masters 2015. Tento pozvánkový turnaj je pre 16 najlepších hráčov Slovenska. Sme veľmi radi, že väčšina hráčov prijala pozvanie na toto stretnutie s výnimkou 16. hráča Mateja Hrubča, ktorého nahradí Miro Hrubčo. Losovať sa bude náhodným systémom prvá osmička proti druhej osmičke. A rád by som teraz predstavil hráčov, ktorí sa zúčastnia na tomto turnaji. Ako prvý nasadený bude Patrik Sedlák, druhý nasadený bude Miro Šedo, tretí nasadený Dano Vranieš, štvrtý nasadený Adam Horáček, piatý nasadený je Matúš Bučko, šiestym nasadeným na tomto turnaji je Pavol Křemen, siedmy nasadený Peter Varga, 8. nasadený Igor Jancura. Táto osmička sa môže stretnúť proti hráčom 9 a 16 v tomto poradí. Miloš Fara ako 9. hráč, 10. Marian Kepšta, 11. Miro Matovič, 12. Jozef Richter, 13. Vlado Mikula, 14. Dano Urban, 15. Peťo Košč a 16. ako som už spomínal, Miro Hrubčo. Takže môžeme prejsť k losovaniu. Takže ďakujem našej šarmantnej asistentke Adriane, ktorá sa podujme na losovaní hráčov 9 až 16 a takisto ďakujem Peťovi, ktorý sa podujme 1 až 8. Takže vložíme gule do nášho nového žrebovacieho zariadenia a môžeme prejsť k žrebovaniu. Takže prvého by som poprosil Peťa, ktorý vyťahne hráča číslo 2, Miro Šedo, ktorý sa stretne v prvom kole s 10. nasadeným, a teda Marianom Kepštom. Štvrtý nasadený Adam Horáček sa stretne s 11. nasadeným Mirom Matovičom. Tretí nasadený Dano Vranieš proti 14. nasadenému Dankovi Urbanovi. 8. nasadený Igor Jancura proti 12. nasadenému Jožkovi Richterovi. 6. nasadený Pavol Křemen proti 13. Vladovi Mikulovi. Ďalšia dvojica, 7. nasadený Peter Varga proti 16. nasadenému Mirovi Hrubčovi. Prvý nasadený Patrik Sedlák proti Peťovi Koščovi. Piatý nasadený Matúš Bučko proti 9. Milošovi Farovi. Ďakujem pekne a všetkým na Masters 2015 držíme palce.